Prepáčte, kto je posledný? Ja. Aha. A vy ste druhý? Ako ja som druhý, áno. A ten pán je prvý, hej? Tento. No. A ako viete, že je prvý? Tak on tu stál, keď ja som prišiel. A dlho tu stál? To ja neviem. No ja som tu dlho. A ako viete teda, že bol prvý, keď ste tu neboli, keď tu stál, hej? To je ináč pravda, no ja neviem, no tak on tu stál, no tak ale neviem toto, neviem. A ste si naozaj istí, že on bol prvý, hej? No. Tak to si nemôžem byť. Nie, mám to podozrivé, že či sa predbiehal, alebo nepredbiehal, hej? To neviem, či sa predbiehal, alebo to ja neviem. Že či náhodou nebral doping, hej? Že bol prvý. A čo keď bral doping, to je možno ináč pravda, že no, tak my vlastne nevieme. No, ale dneska si niečím človek nemôže byť istý, že? Tak dnes si nemôžu, si hajzel a bral si doping. No ja som si není istý. Počúvaj, ty si tu keď prišiel. Stojíš na spadni. Čo? Som prvý teraz, ja som druhý. Posledná. Je príjemné byť na druhom mieste? Áno, fajn. Áno? No ja by som toto nechcela, to je horšie ako 4. miesto, to druhé, že? No? No však človek na druhom mieste je na krok k prvému, ale stále na tom druhom mieste, no. To máte presne ako ten Lolek a Bolek, no. Lolek bol krásny, vysoký, štíhly, Bolek bol malý, tučný, škaredý. Vždy na druhom mieste bol, no. A ako myslíte, ako v tej rozprávke, akože? No samozrejme, Lolek, strašne Bolek? frustrovaný bol z toho úplne ten Bolek. No, presne. Vážne? Ináč tento podľa mňa bere doping. Pozrite sa, jak stojí. Aha, a to podľa toho viete? Asi sa predpal, nie? Vážne? No. Počúvajte, Bolek, čo? Podržte mi toto? Podržte mi to? Počúvaj! Ty bereš doping! Ty, Lolek! Dovolíte? Prvý. Druhá. Jejda, úplne by som zabudla. Asi vám horí auto. Ale ja mám zelenú Škodovku. No, veď zelená Škodovka horí vonku. No počkajte, poznávacia značka BH2534 SK. No, presne, bože, ježiš, ja som v tom zmetku vám to zabudla povedať. To si snad robíte stranu, to naozaj horí? No, samozrejme. A moc? No, tak celá horí, no. No, ale to ja tam potom musím ísť? No. Tak ja idem. Ďalší! Prepáčte. A vás takto baví byť úradníkom? Prečo? No, veď to musí byť strašná nuda, nie? Áno. To musí byť taký strašne frustrujúci pocit, že stále sedíte len nad papiermi, nie? Áno. No, že stále k vám chodia noví a stále nepríjemnejší ľudia, že? Áno. No? A toto je ako Lolek a Bolek. Aj Lolek, ten je vyšportovaný fešák, švihák a Bolek je taký malý, spuchnutý úradník znudený. Presne. Ja som o svojej podstate Lolek. Ja som dušou basketbalista. Ja milujem badminton. Ja tu končím. S Bohom frustrácia. S Bohom svet. Odchádzam.